Kurz zázrakov, kapitola 26, prechod. Hraničné pásmo. Zložitosť nepochádza od Boha. Ako by mohla, keď všetko, čo vie, je jedno? Vie o jednom stvorení, jedinej skutočnosti, jedinej pravde a iba o jednom synovi. Nič nie je v konflikte s jednotou. Ako by v ňom teda mohla existovať zložitosť? O čom sa tu má rozhodovať? Len konflikt umožňuje rozhodovanie. Pravda je jednoduchá. Je jedna a bez protikladu. Mohol by Vary rozpor vstúpiť do jednoduchej prítomnosti pravdy a priniesť zložitosť tam, kde je jednota? Pravda nerozhoduje, lebo neexistuje nič, medzi čím by sa dalo rozhodovať. Iba ak by niečo také existovalo, bolo by rozhodovanie nutným krokom v postupe k jednote. To, čo je všetkým, neponecháva priestor pre nič iné. Rozmer toho všetkého je však mimo rozsah tejto učebnej osnovy. Nie je tiež potrebné, aby sme sa zaoberali niečím, čo nie je možné okamžite pochopiť. Medzi týmto svetom a nebom je hraničné pásmo myšlienok. Nie je to miesto. A keď ho dosiahneš, je mimo čas. Je to miesto stretnutia, kde sa myšlienky stretávajú. Tu sa stretávajú konfliktné hodnoty a všetky ilúzie kladené vedľa pravdy a sú tu posúdené ako nepravdivé. Toto hraničné pásmo je hneď pred bránou nebies. Tu je každá myšlienka urobená čistou a úplne jednoduchou. Tu je popretý hriech a namiesto neho je obdržané všetko, čo existuje. Tu cesta končí. O tomto konci sme hovorili ako o skutočnom svete. V tom však spočíva protiklad. Lebo tieto slová naznačujú obmedzenú skutočnosť, čiastočnú pravdu, segment vesmíru, ktorý je urobený pravdivým. Je tomu tak preto, že poznanie neútočí na vnímanie. Poznanie a vnímanie sa stretávajú a za bránou, kde existuje jednota, pokračuje len jedno. Spása je hraničné pásmo, kde miesto, čas a voľba majú ešte zmysel, ale je možné vidieť, že sú dočasné. Nepatria sem a že všetky voľby už boli urobené. Nič, o čom je Syn Boží presvedčený, nemôže byť zničené. Čo je ale pre neho pravdou, to musí byť privedené k poslednému porovnaniu, ktoré kedy urobí, poslednému možnému hodnoteniu, konečnému súdu nad týmto svetom. Je to súd pravdy nad ilúziami, súd poznania
nad vnímaním. Zamyslenie, že nemá to žiadny zmysel a neexistuje to, nie je tvoje rozhodnutie. Je to iba jednoduché konštatovanie jednoduchého faktu. V tomto svete však jednoduché fakty neexistujú, pretože zostáva nejasné, čo je rovnaké a čo je rozdielne. Jedinou vecou, nevyhnutnou na to, aby si vôbec urobil voľbu, je táto odlišnosť. A v tejto odlišnosti spočíva rozdiel medzi svetmi. V tomto svete sa voľba stala nemožnou. V skutočnom svete je rozhodovanie zjednodušené. Spása sa zastavuje tesne pri nebi, lebo spasiť potrebuje len vnímanie. Nebo nebolo nikdy stratené a tak nemôže byť spasené. Môže vari niekto urobiť voľbu medzi prianím si neba a prianím si pekla, ak nepoznal, že nie sú rovnaké? Toto rozlíšenie je učebným cieľom tohto kurzu. Za tento zámer nepôjde. Jeho jediným účelom je učiť, čo je rovnaké a čo odlišné, a nechať miesto pre jediné rozhodnutie, ktoré môže byť urobené. V tomto zložitom a prekomplikovanom svete neexistuje podklad na rozhodovanie, lebo nikto nerozumie tomu, čo je rovnaké, a všetci zdanlivo rozhodujú tam, kde v skutočnosti žiadna voľba nie je. Skutočný svet je oblasťou, kde sa tvoja voľba stala skutočnosťou nie vo výsledku, ale v tom, že vnímaš alternatívy voľby. To, že existuje voľba, je ilúzia. Ale v tejto jedinej ilúzii spočíva odčinenie všetkých ilúzií, túto nevynímajúc. Nepodobá sa to tvojej výnimočnej funkcii, vďaka ktorej je odlúčenie odčinené zmenou účelu toho, čo kedysi bolo výnimočnosťou a teraz je zjednotením? Všetky ilúzie sú iba jednou ilúziou. V tomto poznaní spočíva schopnosť zdať sa všetkých pokusov, vybrať si medzi nimi a urobiť ich rozdielnymi. Aká jednoduchá je voľba medzi dvoma vecami, ktoré sú tak zretelne nepodobné. Tu neexistuje konflikt. V tom, že poznáš ilúziu a opustíš ju, nemôže byť žiadne obetovanie. Môže byť ťažké sa vzdať niečoho, čo nikdy nebolo pravdivé a čomu bola odňatá všetká skutočnosť, a vybrať si to, čo pravdivé byť musí?